Dodov svokor vie celú pravdu. O tej výhre naozaj nesmiete nikomu povedať. Čo si o mne myslíš? Mlčím ako hrob. A tajomstvo začína presakovať do rodiny. To je neuveriteľné, Dodo vyhral 10 mega, však to je balík. No to teda je. Usmievajte sa, bude to výhra. Mohli by sme tú firmu kúpiť. Zbláznil si sa? Máš predsa 10 mega. Váš seriál. To mám urobiť len tak pre vaše krásne oči. 30. A môžeme si tlapnúť. Šťastná rybka. V útorok o 20.35 na Jojke. Šťastná rybka.